A je to v podstate text je taký biblický príbeh, takže 30 striebor. Každý z vás ten príbeh pozná, je tak dávny, pravdivý. Ten, keď Judáš Pána zradí, pre Pán hlúpy strieborný. Každý deň z nás niekto zdrádza a je šťastný možno práve 30 dní. Potom príde tá zlá chvíľa, keď ťa pravda svojou váhou pribaví. V tú malú chvíľu stádo si šťastný, pre 30 strieborných nechá sa zviesť. V tú malú chvíľu, v tú, keď ma zradíš, nenájdeš mier svoj, dávno to vieš. Častokrát ťa život skúša, či sa necháš aj inú túžbu zniesť. Zrazu zistíš, koľko platíš za ten jeden hlúpy a zbytočný hriech. Aj veľa mincí ti je málo, keď sa s nimi viac už nedá vrátiť späť. Možno chvíľu bol si kráľom, to je málo, dnes to vieš. Tú malú chvíľu stáť bol si šťastný, pre 30 strieborných necháš sa zviesť. Tú malú chvíľu, tú, keď ma zradíš, nenájdeš mier svoj, dávno to vieš. Šťastný, pre 30 strieborných necháš sa zviesť. V tú malú chvíľu, v tú, keď ma zradíš, nenájdeš mier svoj,